Bol taký moment v 3. kole, keď Čávo 100-kilový visel na mne na chrbte a v predklone mi tiekla krv jak z vodovodu normálne. A hovorím, že tak toto je halus. Neviem, čo mám skôr riešiť, či tu, že ma škrtí cez tú rozjebanú hlavu, alebo tá krv, alebo že čo. Ale z tohto zápasu si beriem to, že podržal som sa, nesklamal som sa a ja mám normálne z tohto zápasu dobrý pocit, ja to neviem definovať. Myslím si, že fighteri mi budú rozumieť, že niekedy, keď podržíš, ako keby sám seba dotiahneš to do konca, proste vždy bude jeden lepší, horší, že to je fighting, ale mňa to bavilo a ľúbilo sa mi to. Aj Paťovi, ak on hovoril pekne teraz na mňa, ja mám to isté s kému späť, že podľa mňa je z veľa rozhovorov, ktorých som robil, že ľudia si z toho zobrali to zle, ale ja som všade vyjadroval rešpekt, však to je proste, je v prvej 100, v 8-4, že on je, preto to bolo celé také vyhrotené, tak, lebo to bol proste strašne ťažký fight, že to nebolo niečo, čo som hneď bral na ľahkú váhu, že to bolo maximum, takže za mňa super, ja nemám na to čo zle povedať a neviem sa za seba hanbiť alebo mať z toho zlý pocit. Tak to vnímam ja.